Vítajte hneď pri pokračovaní 5. časti z City Skyline. Som tu zás, minulé sme si dokončili metro, jak si môžete všimnúť. Máme zastávky spravené, stačí takto jednorázové, ale my si môžeme spraviť, aby chodilo metro do obidvoch strán. Je to akože bytočné, ale však aspoň nech majú jasné, hej. Complete line, paráda. Mohol by som na začiatok ešte sa pozrieť. Tuto sme si ešte v minulom dieli neukázali, čo ani som nespomínal, že existuje takto stanica. Vlastne ukazoval som a nespomínal som, že či by sme si to naozaj spravili, tak teraz si to spravíme. Pri nás si máme dosť zatiaľ, chvála Bohu. Dáme si rovno takto stanicu, tak, musíme to poničiť. Ešte toto. A dať si sem takto železničnú stanicu. 45 000 stojí, je to dosť. Ale ja ešte spravím takú vychytávku. Ja zvonil mi mobil, čo už. Ja si spravím takú vychytávku, takúto. Jasne, na stanici budú stojať vlaky, ale no dobre, lepšie by som sa postaviť mohol. No, postaviť. Lepšie by som si mohol dať takú kameru. Ešte takto rovinka a nejak šikovno to tam dať. Lebo na stanici budú stojať vlaky samozrejme a bude tam zapcha z vlakov a to ja nechcem. Vlastne mám to všetko spojené už? Počkaj, pozriem sa. Spojené. Tak, zase chaoticky, toto nemá. No, moment, musím to zvihnúť. Musím to zvihnúť, ospravedlňujem sa. Ale inak to máme zapojené, vodu tu ešte nemám, to hneď jedným káblom natiahne nemôžeme aj rovno. To takto natiahnuť. A toto už. Taká chybička na kráse. Aby sa nepovedalo. Dobre, stanicu máme, autá tam budú chodiť, ale čo som vravel, si to môžeme spustiť. Čo som vravel je, že za prvé túto spravíme túto pravú, lebo trošku dosť na hovno je, že až zápky sú potiaľtom. To si asi až potom, ale sem samozrejme musíme doplniť. Chcela by to aj túto veľkú. Čo mi neukazuje, že pokiaľ by mala dosah. To je na hovno. Ja potrebujem vedieť, že dokiaľ to má dosah. Je to 12 000. Jedna. Počkaj, jak to má? Pokiaľ to je. Takto ďalšie a sú spokojení všetci, dúfam. No, lenže to sú policajti. Teraz. Nie, hasiči. To policajti. Jedni. Už mám prachy, musím počkať. Asi ich dám sem. Budú mať čade dosah. To bude stačiť a no, tak trošku ešte. Nie kostol takto. Ja, že kostol cintorín, ale no, to zdravotníctvo tiež trošku je na prd. Asi 10 000 iba, tak to si počká chvíľku. Dám to sem, ale spravíme takú jednu fintu, aby to malo dosah. A pozrieme si, aký to má, jasne, super. Môžeme ich takto niektoré tie cesty poprepájať, napríklad túto je to takto. Sa mi to nepáči, ak to takto spojím. Aj takto napríklad, aby to bolo pekne rovinka, aby to nemuselo byť vytočne veľa križovatiek, lebo čím viac križovatiek, tým viac zápch bude mať, takže automata budú zbytočne zastavovať. Zastávame si to tu pekne, si dal obchodík jeden, tuto máme malé napríklad. Takto pracovné miesto asi nejako v kancelárii. Tak, kancelárie, to som si vedel minulé spomenúť. Vodu je oheň. Jak to, že je oheň? Asi preto, že je tam trošku na prd.
Teraz by to mal byť v pohode už. Keď to začalo modreť, už by to bolo lepšie, ale to sú zase toto odtiaľto, takto celé, to je už fabriky sú proste. Takže to má vždycky väčšie riziko na to horenie. Ale čo tam to chcelo? Zdravotníctvo. Asi sem takto na roh. Ďalšie sem dáma. Celku postačujúce by som povedal. Teraz je to postačujúce. Ďalšie vidíte, potrebujeme ďalšie pracovné miesta. Takto celé to tu dám, si dám obchodíky. Čak, každý si potrebuje obchodíky. Niečo kúpiť. Joj, takto to sme zanedbali, to som si až teraz spomenul. Super, zase vypehol niečo. A naplácame sem takto. Nomčeky nejaké poničíme, a čo už. Ako sa hovorí, pre krásu sa trpí. Nech sú šťastní všetci. Keď budú oni šťastní, ja budem tiež. Tak, toto tu napácam. Peniazy, dobre, 18 000 máme. Môžeme ich si užiť, sem ich nahádzať. No ešte aj do druhého mesta, tam som dlho nič nerobil, ani nedával, sa mi zdá. Tak, toto pekne dáme. Ďalšie sem. No jasné. Vy tu ako tak nič nemáte. Ešte sem. No ja, auta chodia, vidíte. To som zase pozrieť na dopravu, ale asi sa k tomu zase nedostanem. Tuto sme ako na tom. No super. Ešte sem vám dám. Elektrika nie? Čože? Už bude. Ja vidím, že smeťári mi nestíhajú. Tu. No jasne, jeden domček, ten zbural v hajzli potom. Ale ešte 3000 obyvateľov a my budeme môcť stavať, takže šetríme a doprava ideme na to. Jaj, smutné, jo. Nie, nechám sa to pustiť, nech mi peniaze pribúdajú a ideme sa na to pustiť. Tú diaľnicu. Čo mi zavádza? Kvôli tým cestám predpokladám, lebo tu nemám nič. No jasne, parčík tu mám. Tak, a teraz to pôjde bez problémov, dúfam. Áno, ide. Tuto by som to takto krásne mohol napojiť. To je byť jasné, že to je jednosmerka, ak sa teraz pozrete, ale môžeme to spraviť takto. Na oboj strane, jop. Ešte tuto. Aj, čo? Tak trošku failing menší. Ale však to nemalo byť. Som zmetený z toho, chlapci a dievčatá. Keď ja nechcem jednosmerku, ale chcem... Toto chcem. Do hajzlu. No. Diaľnicu z taká môžu chodiť obidve. Tak. Dúfam aspoň, že obidve. Jasné, že môžu. Teraz. Čo to spravíme? Odpad, jasné. Školy vlastne ešte. To je v pohode. Koľko to stojí? 75? Vážne? Tak debilov nechcem mať akože.
Ak to to dám. Takto. Toto mi je na čo? Asi na nič, čo? Ja to chcem zničiť. To fakt mi to zabera bytočne takto miesto. Nie je to jasné, ale... Opustený dom. Teraz... Zastavím to. Nie, musí nechať pustené a chcem dať preč toto. Tady budú odchádzať obyvatelia. Ale čo s tým spravím? Vyprázdním toto. A spravíme tu krásnu cestu. Jak to stavíme? Musím toto takto spojiť. No to nechám tak napríklad a... je to ona? Nie je toto ona. Dobre, toto je ona. Jasne, cesta mi tu zavádza, preto mi to len tak otáčalo. Aspoň myslím, dúfam. Je to tak. Mám úplne jedno mieže. Dobre, nie je to ona. Je to táto je to. Presne tak. Je to táto. Potrebujem menšiu, tak túto napríklad. To zrušíme. Toto som chcel, toto ide týmto smerom a toto ide týmto smerom. Pustíme. Túto stranu zničím, určite na 100%. Ešte ma napadlo takto, že to zničím. Toto nechám. Dám to nejako takto. Vlastne nejak to naplácam, hej. Toto sa vyprázdňuje, ale teraz rozmýšľam, že toto je ono, čo chcem. Takže nemôžem kúpiť, to je zlé. Spravíme takú halus. Čo je na to? PG up, page up. Takto. A super, a taká fajná vec podľa mňa. Aha, už teda ide prvé auto a ďalšie auto. Tu je to ťažšie, že keď to pôjdu takto, úplne pohodka. Jop, ale... Čo by na to? Takto, áno, tak by som si to predstavoval. A teraz takto. No, že by to išlo tak. Čo, odpad, aký čo? Kde? Tyvo, ja tam nemám elektriku. To ma celku dosť nasral teraz. A bude mať? Bude mať. Vodu má, dúfam. Len tak. Tak sa jednoducho pozrieme na to. No. Oni idú záďal, to čo? No, tam sú tie... Koľko mám peniazí? 60. To je málo. Ja potrebujem koľko? Ja robil by som to jedným razom. Napríklad túto takto.
160 000 to chce. Že by som si požičal pôžičku, nech to... A nie, my sme v tej pohode. Vidím, že je tu mŕtvoly. Tak to spravíme. Však to by mali no, nestíhajú to asi. Počkať si o tých 17 000 obyvateľov, aby som potom mohol si kostolíky a to by bolo fajn. Jo. Takže teraz sa pustíme do tohto. Tu je síce diaľnica, ale je na to predplatné, keď toto sú zapchy jak hovado. Čo spravíme to jednoducho? Spravíme zase taký pokus. Tak to som nechcel ani také. Nie. Ty bolo, to je moc vysoko, čo vy na to? Aha. No a že by tu... A nie je to vysoké, dobre to je. My to ešte zvýšime. Musíme dať na toto. Že by... Ale nie, som si pomýlil tlačítka. Je mi to ľúto. No čo, môže to byť takto? Môže to byť takto? Ani hovno, lebo som sa to ešte k tomu nedal, čo? Jednoducho... Fú, bál som sa, že som si zničil len to. Túto budovku. Treba sa buď chytiť, alebo to zvýšiť. Takto. Viem, že to... No. Mám to. Dobre. No, dobre, takže takto zničíme. To je také chaotické, ale celku dobre, to je dobre. Je mi jasné, že to opúšťate. Ešte počkajte. 300 obyva... No, tu dole to vidím, som zabudol. Tak poničíme zatiaľ tie budovy. Počkajte, mám Bčko, tak. Počkajte, to až potom budem to radšej takto na diaľku, zase poničím to, čo nechcem. Proste vlastne opustenie budovy, ktoré bude dobre, keď ničíte, sa postávajú ďalšie nové. Kokos ešte, no 200 obyvateľov necelých. Nebojte, hneď ako prvá na to tu postavám, nechcem to dať. No ešte doť. Dobre, vedľa. Super. Počkaj, pozriem sa. No, používajú sa to. Ale spravíme takú fintu. Dobre, super, na to som čakal. Hneď kostol jak hovado. Jeden. Druhý. No, tu je mal cinter. No to sem. Takto kostol ničíme. Ktoré domčeky, ktoré sú tu opustené? Sú dosť veľké domy a ešte sú opustené. Už malo spraviť. Takže mŕtvolky na takú poodchádzajú, ale ešte toto tu mám. Za problém menší. Jednoducho to spravím. Sem, to auto sa nebude môcť chodiť, budem musieť chodiť taďalto. Ale... Toto zničím, takto cestu. Ty kokos, to bude úplne... luxusná cesta. Aj. Mestím sa, nezmestím. A sem aspoň. Teda hovno, že nemám miesto. Aj, to som sa zmestil. Dobre, teraz zatočíme ju. Takto rovno. Rovno sa takto. Tuto som chcel dávať takto sprosto dám. Jednosmerku, ani sa vás nebudem nič pýtať. Ale to je trošku na hovno, čo?
Počkaj, jaká je tu? Počkaj, rýchlo to takto zrýchli, nabudol som na to, dobre. Ty vôbec neviem, čo mi to nechce zobrať. Dobre, chývička sa vlúdila. Dobre, jednosmerka. Super. Ďalšia. Takto som to chcel. Perfektné. Čo bratovali, stíhate? Čo? Klobániky už áno. Super, aj toto používajú. Takže to by som mal. Super, asi mi vypadol. Takú error, taký menší. A toto je čo vlastne? Joj, parčík. Spravíme to ešte šikovnejšie, čo je na to? Zastavíme to. Teraz ja úplne nad tým rozmýšľam, že jak to zlepšiť. Tak, áno. No, a môžu ísť tam. Či sa to zase bude trošku zbrzdevať túto premávku. Lebo ja si myslím, že to bude v pohode, keby aj takto spravíme ešte takto šikovnejšie. Toto som to mohol takto rovnú cestu. Super. Pokiaľ chcete odísť, choďte tam. Jop, a vy kam idete ostatní? No, takto teraz pôjdu väčšinou doprava. No, ide doľava, nevadí, ale... Tak, pokiaľ ešte niekto by chcel, ľudne môžem mu spraviť takto. Jaj, to som takto dosť na hovno. Ešte raz. Ešte raz. Potrebujem sa k tomu priblížiť, aby som na to videl. Potrebujem si chytiť iba hlavnú... túto. Nemal som to tu už. Ešte takto. Tak, toto zamotáme. Super, a čo tento odpad? Či nejako nám akože nestíha, či čo? Nestíha, no, vidím to. Už bude. Toto sme na to ako... Takto, a peniazy máme dosť, to som rád, ale tuto teraz premýšľam, podávať to sem, alebo nepodávať, ty kokos. Nemocnicu je treba, tlačítko, dobre. A teraz ma niečo napadlo. To by bolo super, keby som spravil asi tuto. Alebo tuto. Tuto asi, tu je cesta. 190. Super, najprv 160 a spravím to z tuto. Bude lepšie. Aj to. Cesta jak víno. Vidím, že tuto voda akože nejak sa objavila. Za prvé hneď takto spojím.
Dobre, tak to v stĺpi radšej by stĺpmi, nie elektrárne ďalšou. A toto takto spojím. Co, a mám ďalšiu? 900, vážne, to koľko to vyrába? No, teraz to asi nevidím. 1600, vážne, 1600 MW. Wow. Vidíte, tu korito trošku vyschlo, ale ako prvé zastavíme a dáme toto do hajzlu. Toto dáme do hajzlu, lebo to je zloba, nečistila nám to prírodu. A my sa teraz takto vysmejeme tomu. Jedna čistička. Zatiaľ jedna čistička, dobre. Ako si peňažky nestíhajú. Bude chvíľku pokles. Celku dosť veľký. Preto potrebujem peniaze. Ktoré ako si nemám zatiaľ. Mám 12 000, potrebujem 15 000. 15 000 to je jedna čistička. Voda by mi to stihlo. Pri najhoršom by som si zobral pôžičku, alebo dal tam teraz napríklad takto ešte jedna. Druhá, tretia, musí to dať zatiaľ teraz takto. No, nič nevidím. No dobre, peniaze už budú. Nabiehajú späť. Fajn, v pohode. Voda nás stíha, čerpá na to, lebo to je dobre. To je hlavná vec. 17 000, 18 000, dobre. Čističku dám aj sem. Tu akože ten luk mi absolútne nevadí, že bude tu. Ďalšie, dobre. 9000 máme, to krásne sa obnovuje rýchlo. Keď budem mať 14 000, tak to môžem začať pomaly. A že aj môžem. Akú tu mám spotrebu? No, to ešte môžem toto zničiť. Poničím si aj tieto. Mi to tam zbytočne nezavadza a spojím to potom. Tak, teraz to takto spojím. Toto už ničím. Sme vysmiatí. Sme, no, nezávislí, ale žijeme čisto. Dále to prehodí. Joj, dobre. Tuto potrebujem premiestniť. Tých milimetre je počítané. Ale toto potrebujem premiestniť bližšie k tejto. A tuto ešte sem dať bližšie, aby som mohol. Ale nie, peniaze. No, niečo to ste to prenášate, aby ste vedeli, hej, aj vy do budúcna. Tak. Spustíme v pohode. 15 000 som chcel, že? Super, máme to. Je to spojené, či to nie je spojené? Je to spojené. Dobre, takže teraz nám začne čistiť voda. O tom sa nerozprávať nemusíme. Toto je čo? Elektrické kábelaky. Jaj, to potrebujem takto s mestom prepojiť. Aha, to sa vyprázdňuje stále? No, 50% vyprázdňuje. Pozrieme si traffic jams. Premýšľam nad týmto stále. Ale takto keby som urobil sem ešte zase ďalšiu takú vychytávku, ako je u mňa zvykom. To takto prosto zdvihol. Ježiš, zase park. Pekne som ich tu nahádzal a teraz sa mi tu nehodia. Absolútne. Takto dva to zdvihnem. A pekne takto to spojím. Tak to je vlastne tento.
táto diaľnička, čo je tu, je to jednosmerka, keby ste to zobrali, hej, iba jedna cesta tu vedie, ako vidíte. Tak to je fajn. Pre mňa by bolo fajn, keby to začali využívať. Dobre, prvý hotdog. Je hotdog, videli ste to? Tu je hotdog, bolo to. Pôjde. Posledná vec, čo spravím v dnešnom videjku. Si bude zase, aj som si nepozeral čas, zase bude nejaké dlhé, jak svinia. Tak, fabriky. To je hlavná vec, tu do obchody môžem podávať. Ešte sem dáme trošku. Ale pokiaľ si všimnete, tak odkedy tu takto blízkosti, to sú na tie stromčeky samozrejme, hej, výroba, fabriky. Tak nemám poptávku, neviem ako povedať po slovensky, aby to vypadlo z hlavy, tak preto to povedal po česky. Dobyt, sa mi zdá nejak tak. Nemáme dobyt o prácu zamestnancov. Práve preto, dobre, posledná vec, čo teraz spravím, je toto. Tak toto celé dáme do faka. Je to, neviem. Tak. Ja som si to mal zastaviť, ja som somár, lebo mi teraz začnú prestavovať, tak rýchlo. Bum. Dobre. Ešte toto takto. To je pokles peňazí asi. Ale chceme žiť čisto, a chceme byť naše mesto čisté. A všetko podobne, tak to potrebujeme. Dobre, končím aj dnešný diel. Na ďalšom dieli, už ja koľko sme dodal cimentu. Nie, toto sa. No, 22 000, to je za chvíľku. V ďalšom dieli sa pustíme do zaľudňovania tejto časti a týchto dvoch častí. Tuto budem musieť spraviť ešte lepšie, neviem prečo som to teraz neurobil dneska. Nie, to je dobré. Do zaľudňovania tých častí, tu som myslel, že urobím niečo nové, lepšie, ale nie, kašleme na to. Jasne, ďalšie časti sem a sem si dáme také dva zjazdy z diaľnice, budú tieto základné, čo sú úplne málo stoja, takže dáme to tam, necháme na túto stranu a na túto stranu. Je to zbytočné, áno, je mi to jasné, má tu tento kruhový obdiaz, že môžem dodať sem, ale chcem to tam dať, nech je to také fajné, pekné. A keď sa tu na to pozriem, tak to ma mrzí celku, že tu majú málo to, akože stojí ich pozemok, ale čo na to poviem? Zle ste si, tak to vybavím. Zle ste si vybrali. No, dobre, takže to je všetko, takže vidíme sa pri ďalšom dieli, pri 6. časti a možno, že aj pri nejakej novej série, ale nechajte sa prekvapiť, takže čus.